fanúšikovia Tokaj Macik Winery. Zišli sme sa tu pri príležitosti losovania ankety o najlepšie víno pri príležitosti Dňa otvorených pivníc na svätého Urbana. No a ako je už tradíciou u nás, vždycky využijeme príležitosť vzácnej návštevy a dnes je to Vica Kerekeš, ktorú srdečne vítam na Tokaji, ktorá sa zamilovala do Šarga Muškotaj, do žltého muškátu, ktorý bohužiaľ nevyhral tento rok v ankete, ale vyhrala to Mono Lipovina, ročník 2015. Takže by som vás poprosil, keby ste mohli vylosovať jedného z takéhoto veľkého množstva. Tak no, a ja to teraz poviem však. Áno. Je to Tokajský výbeh, triputňový 2003. Takže áno, za to hlasovala. Áno, hlasovala za to a je to Dana Pavlová. Takže Dane Pavlovej gratulujeme a odovzdáme jej, zašleme jej víno v hodnote 100 eur, ktorá si môže na tom pochutnať. Takže ďakujem veľmi pekne. Ježišmare, ja ďakujem. Je tu vás úžasne krásne. Ja sa už neviem otrhnúť od pohára. Môžeme? Už točíme. Povedz, klapka. Erik, len poď bližšie, že zvuka by bolo počuť. Vážení, počkaj, akí sú to naši fanúšikovia Tokaj Macik Winery?